všetky decká. Už len dvakrát sa vyspíme a je to tu. Na plachte sú všetkých 107 detí. Dobrý deň, tu je Patrik Herman. Dobre, vaša dcera to potom pre detského tábora. Asi to ty. Surrounded by the stars and the views high. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's eyes wanna dip, get a new spot. Yeah, don't worry, don't worry. Night never ends, no hurry, no hurry. Shorty look thick so the lines get blurry. And the nights in your palms so we might get dirty. DJ, let the beat play, make a heat wave when you replay this. Tonight we gon' party like it's DJ, young and free, saying it's the one on my CK shit. The moon is the light, the sky is the ceiling. Low is the bass and the high is the feeling. The world is a club, all in, cause we care this one for the pops. Don't worry about a thing. Mikrofón je Patrik Herman. 105 detí z detského letného tábora štvorlistou deťom práve už neobsadili oddelenie oblečenia a obuví. Surrounded by the stars and the views high. Ain't nobody thinking about what you got. Everything's eyes wanna dip, get a new spot. Yeah, don't worry, don't worry. Night never ends, no hurry, no hurry. Shorty look thick so the lines get blurry. And the nights in your palms so we might get dirty. DJ, let the beat play, make a heat wave when you replay this. Tonight we gon' party like it's DJ, young and free, saying it's the one on my seat. Poslednou úlohou je nájsť šifru, ktorá vás zavedie k pokladu. Túto šifru stráži bez hasky. Ste si istí? Všetci istí?
Že toto je to správne heslo? Áno! Pochopili ste aspoň význam tohto tábora? Ste si aspoň to? Táborový poklad je váš. Tento tábor je veľmi super, poznali sme tu nových kamarátov. Miška bola super vedúca, aj keď niekedy prišla na obed neskoro. Janka a Bibi boli dobré a my sme boli kuni dobré. Z tohto tábora odchádzam s veľa modrinami, ale zážitky, ktoré som tu zažila, mi už zostanú navždy. V tábore sa mi páčilo, keď sme sa kúpali, majster M a keď sme sa vozili na člne. Myslela som si, že ten táborový poklad nakoniec nebudeme mať, ale nakoniec to bolo prekvapenie, keď povedali, že sme získali táborový poklad. Chcem sa poďakovať fotografovi, kameramanovi, inštruktorom, vedúcim, Patrikovi Hermanovi. Tak Paťo Herman je taký smiešný a tak vie dobre rozprávať. Ďakujem, Patrik Herman, za všetko, čo pre nás robíš. Tak bolo toto super. Ja som si vlastne moje očakávanie bolo, že to bude nuda, že tu nenájdem kamarátov, vôbec nič. A v tom chatke bolo super. Mám veľa zážitkov a aj pri tých hasičoch, aj všetko proste super tu je. Strašne nabitý program, každý deň, každú chvíľku. Juri je skvelý, strašne výborný ako vedúci. Celkovo, ako vieme, že to bol prvý rok, ale tak strašne sa snažil, vychádzal s nami úplne ako kamarát a tak. Som prvýkrát v tábore a páči sa mi to. Môj vedúci Maťo bol super. Moje očakávanie, ktoré som čakal, sa mi splnilo. Som rád, že sa to splnilo a páči sa mi to. A ďakujem ti, Patrik Herman, že si toto pre nás spravil. Ďakujem ti. Mám ťa rád.